Nastavenie polohy dvierok pri výklopných systémoch sa robí podobne ako pri otváravých dvierkach. Krížovým skrutkovačom PH2 sa na dvierkových závesoch pre výklopné systémy nastaví poloha voči susedným dvierkam. Ak však výklopný mechanizmus nedrží otvorené dvierka v každej polohe, dvierka padajú alebo sa dvíhajú, potrebujete nastaviť správnu silu na mechanizme. Najprv vytiahnutím smerom dovnútra korpusu demontujte ozdobné krytky. Potom, po otáčaním nastavovacej skrutky na obidvoch stranách výklopného mechanizmu, nastavte potrebnú zdvíhaciu silu. To musíte robiť symetricky na obidvoch stranách, aby sila ľavého aj pravého mechanizmu bola rovnaká. Túto hodnotu si priebežne kontrolujte na stupnici vyznačenej na výklopných mechanizmoch. Keď je nastavenie síl správne, mechanizmus výklopu drží dvierka otvorené v každej polohe a pri konci zatváracej dráhy ich sám zatvára. Po nastavení už len založte ozdobné krytky na výklopné mechanizmy.